Yeah, yeah, yeah. Lištové centrum dokazuje, že šírka všetko rozhoduje. Tri sestry veľmi sú obľúbené, kamarátkami stále zavalené. Predsa len každá je iná, charakter, výzor aj sila. Oh. Prvá je tenká, tichá, jemnosťou teda vyniká. Spoločnosť vyberá decentnú, nehrá sa nikdy na princeznu. Druhá je hrubá a hlučná, nie je však úplne tučná. Spoločnosť vyberá okázalú, vie jak zviditeľniť svoju slávu. Tretia má oblúčik na boku, lepšie tak vydrží na rohu. Spoločnosť všade len zjemňuje, aj keď niekto tam hlučný je. Tri sestry spoločné črty majú, však iné hodnoty vyznávajú. V spoločnej izbe ale nebývajú, lebo všetky niečím vynikajú. Spolu teda jednu izbu nezdobia, majú iný vkus a preto spolu Tá neladia. štíhla volá sa Jolly, elegantne zakrie rohy, široká meno Kvadek má, okázalo ťa hrdosť zná. Tretej meno Rondek dali, aby drsné zjemňovali. Každá iná, každá svoja, každá inde bude doma. No však predsa sestry sú, druhé meno šliterné sú. Tri sestry spoločné črty majú, však iné hodnoty vyznávajú. V spoločnej izbe ale nebývajú, lebo všetky niečím vynikajú. Všetci vedia, kde sestry nájdu, keď práve na party nezajdu. V Lištovom centre každá svoju izbu má, tu ich navštíviť každý šancu má. Lištové